Klapka. Zdravím všetky hamburgerové deti. Sme tu v novej kvázi sezóne na vršku, ale ako vidíte, dneska nie sme na vršku, dneska sme na Bajkalskej, pretože prvýkrát tu máme medzi nami externého hostia, ktorým nie je nikto iný ako Rado Gazda. Čau Rado. Ahoj. Rada možno poznáte z jeho dvoch alternatívnych životov. Dlhé roky pôsobil a stále pôsobí, ak sa nemýlim, v konzervatívnom inštitúte Milana Rastislava Štefánika. Ale okrem toho je aj editor, šéfredaktor, vlastník viacerých portálov a časopisov, ktoré sú zamerané na odpady, energie a vodu, ak sa nemýlim. Áno. Tri portály. My sme tu ale dnes kvôli tomu odpadovému. Väčšina asi z vás tuší alebo počula, že na Slovensku sa budú zálohovať obaly, plastové fľaše a plechovky. Malo by sa to rozbehnúť od roku 2022. Áno. 2022. Zákon bol schválený obrovskou väčšinou poslancov, mal veľkú podporu na verejnosti. Proste zdá sa to, že toto je jedna z tých policies, kde jednoducho nie je opozícia, kde je to proste to najlepšie, čo sme mohli urobiť a všetci sú za a všetkým tým pomôžeme a nie je o čom diskutovať. No a ty, Rado, si bol vlastne jeden z veľmi mála a vlastne si vôbec jediný, okrem politikov, zo pár politikov, ktorí ma napadajú, čo vôbec mal nejaké námietky proti tomuto zákonu. Skúsime si to trošku rozobrať, že prečo, z akých dôvodov ti tento nápad zaviesť poplatky alebo zaviesť záloh, ako som sa dozvedel, to je správny názov, záloh, na fľaše a plechovky nemusí byť až taký skvelý. No, takto. Ten jeden najhlavnejší dôvod, aby sme ho povedali tak veľmi stručne a jednoducho, vždy keď chceme robiť nejakú reguláciu, s ktorou chceme zlepšiť životné prostredie, tak by sme mali vyhodnotiť mieru znečistenia, či to je mieru závažnosti toho problému, a zvážiť jednotkové náklady na tú konkrétnu reguláciu. No a v tomto prípade sa ukazuje, že je to regulácia, ktorá nerieši nejaký veľmi zásadný problém, je to naozaj, že dá sa povedať, že v odpadovom hospodárstve je to okrajový problém a rieši ho veľmi draho. Počkaj, okrajový problém je čo? Čo je ten problém vlastne? Problém, no, v zmysle okrajového to, že vlastne týka sa asi 35 tisíc tón plastových nápojových obalov, jasne, a plechoviek, jasne. Teda, to je ďalšie množstvo. A toto tvorí z celého zmesového komunálneho a z celého komunálneho odpadu len úplne mizivé percento. Ten objem komunálneho odpadu na Slovensku sa vyprodukuje zhruba 2,1 milióna tón. Čiže hovoríme o veľmi malom segmente komodity, ktorá je navyše v podstate zdravotne nezávadná, lebo však to je potravinový obal. Áno. A hovoríme o tom, že sme v situácii, kedy my už vyzbierávame tento obal, už ten systém tu už funguje asi 15 rokov, odkedy sa začal nabiehať. A dnes už dosahujeme aj podľa prepočtov, teda odhadov analytikov z Inštitútu environmentálnej politiky, dosahujeme už zhruba 63% mieru vytriediteľnosti týchto plastových petiek, áno, týchto obalov. Čiže vlastne tá prvá námietka je, že bavíme sa o veľmi malej skupine smetí, ak to teda nazvem takýmto ľudovým jazykom. Ano. A zároveň z tejto maličkej skupiny smetí, alebo tej podmnožiny smetí, už značná časť je dnes skončí vlastne ako recyklát. Čiže je to skutočne maličká časť odpadu. A zase ja môžem povedať lepší vrabec v hrsti ako holub na streche. Čiže môže byť aj takáto pripomienka. Áno, Európska únia od nás požaduje, aby sme do roku 2029 sa dostali na úroveň 90% vyzbierateľnosti, nazvime to, triediteľnosti, vyzbierateľnosti týchto plastových obalov. Áno. A samozrejme, tam je ešte nám chýba tých 27%. Ale tento náš súčasný systém, kedy odvážame tieto petky a takisto teda aj plechovky, už odvážame na tie stoiská, máme tam tie farebné kontajnery, tak tento systém sa každým rokom zlepšuje, čiže každým rokom rastie tá vyzbierateľnosť. To znamená, že nie je vylúčené, že
dokonca je dosť možné, že sa nám tých 90% podarí zabezpečiť v tomto súčasnom systéme, keď ho ešte budeme viacej zdokonalovať. To znamená, že budeme zvyšovať hustotu zbernej siete, budeme zvyšovať vzdelanosť obyvateľstva, zavedieme povedzme množstvový zber, ktorým sa ešte viac dostane toho tých plastových fľaš do... Bolo toto takýto alternatívny scenár vôbec nejakým spôsobom zvážený, alebo jednoducho išlo sa automaticky po tom zálohovaní? Žiaľ, išlo sa automaticky po tom zálohovaní. Toto nebolo prvý raz, kedy sa to otvorilo, táto téma. Ona sa už za posledných 10 rokov dvakrát otvorila. Naposledy ešte neviem. Myslím, že prvý raz to bolo ešte za ministra Mikloša. Ale vždy to ministerstvo odložilo, ako nie dostatočne, neviem z akých dôvodov, ale odložilo to. A takisto to napríklad teraz, tento rok to odložilo české ministerstvo. Tiež to zvažovali, dali si vypracovať štúdiu, podobne ako slovenské. A české ministerstvo povedalo, že sa im to neoplatí, lebo budujú takisto podobný, v podstate ten istý systém, ako máme my. Čiže druhá námietka, nezvažili sme alternatívy, hoď si tá alternatíva je úplne zrejmá, to znamená pokračovaním v tom, čo už dlhé roky na Slovensku robíme, teda zvyšovanie efektívnosti separovania. Bolo by to lacnejšie, myslíš? Určite áno. Máme dôvodné predpoklady. A to je to, že tak ako vypočítala, teda odhadla štúdia Inštitútu environmentálnej politiky, zavedenie tohto systému bude stať 80 miliónov eur len na vstupných nákladoch, z čoho väčšina tejto sumy sa spotrebuje na nákup tých zberných automatov. Tie mašiny, kde sa to bude hádzať. Plus samozrejme stavebné úpravy, plus správa celého toho systému, pretože to bude zvláštny evidenčný systém a tak ďalej. Takže toto keď zarátali, tak tie vstupné náklady, ktoré na zavedenie toho systému, tak budú stať 80 miliónov a odhadujú, že každý rok to priniesie stratu 5 miliónov eur, čo teda budú musieť zaplatiť, potom samozrejme sa to preniesie do spotrebiteľských cien, budú to musieť zaplatiť výrobcovia, hej, keď to povieme tak zjednodušene. Uvádzači na trh, tak. Môžeme spraviť trošku takú sondu do tých financií. Predpokladám, že väčšina ľudí nevie úplne, ako funguje vlastne financovanie odpadov. Čiže máme nejaký zmiešaný odpad, za ten platíme svojej obci, to nám chodí ten šek do domácnosti, kde to zaplatíme. Máme ale aj všelijaké tie farebné kontajnery na papier, na plast, na sklo niekto. Tam to funguje ako? Ten systém je platený práve tzv. Výrobcami, v zákone, že výrobca, ale to sú v podstate výrobcovia. Každý, kto uvádza na trh nejaké obaly, hej, papierové, plastové, kovové a tak ďalej, hej. Takže títo vlastne sa musia zaregistrovať do tzv. Organizácií zodpovednosti výrobcu. Tam podávajú hlásenia, koľko vyprodukovali, koľko uviedli na trh týchto obalov a zaplatia tej organizácii zodpovednosti výrobcu, to je v podstate servisná firma. A tá servisná firma potom, tá organizácia potom zazmluvňuje obec, zazmluvňuje zberovú spoločnosť, zazmluvňuje finálneho spracovateľa, hej, zhodnotiteľa a tak ďalej. Čiže ja teraz, keby som sa rozhodol, že idem naberať vodu z Dunaja, predávať ju vo fľašiach ako Dunajovicu. Áno, musím byť zaregistrovaný. Musím sa zaregistrovať, za to samozrejme platím, či respektíve platím už za konkrétne množstvo tých fľaš, ktoré ja dodám na trh, do Teska, do Bíly a tak ďalej. Za hmotnosť. Tak. Za hmotnosť vlastne tých obalov a táto spoločnosť, alebo tento klub, keď to tak nazvem, potom následne uzavrie nejaké dohody s obcami a z tých peňazí, čo vyzbiera aj odo mňa, tak chodí po tých obciach a zbiera jednoducho tieto... Áno, zberová spoločnosť zazmluvnená, oni jej pokrývajú tie náklady na to, že to odvezú, potom sa to následne samozrejme dotrieďuje ešte nejakým spôsobom, potom to ide k finálnemu recyklátorovi, nazvime to. Ale toto je v podstate trhová činnosť, akože v tom zmysle nie sú tam nejaké regulované ceny, že ten poplatok je presne toľkoto, ale to je na dohode medzi mňou, výrobcom a tým, u koho si tú službu... Je to viac menej... Čiže existuje tam nejaká konkurencia, aspoň tam je, aj keď je to vnútený trh samozrejme, ale tá konkurencia tam existuje. No a ty hovoríš, že k tomu, čo sa platí dnes, vlastne ešte dodatočných 5 miliónov sa bude musieť platiť naviac, lebo to je vlastne tá strata, ktorú ten nový systém bude generovať. To bude ten nový systém generovať, áno. Ale ja teda viem, že tam je vlastne ešte, ako jeden z tých zdrojov, tých financií v tom systéme, sú teda tie poplatky.
je predaj tej suroviny, keďže ten vyzbieraný plast má nejakú hodnotu a potom sa vracia, respektíve predáva sa ako surovina. Ale tretím zdrojom sú vlastne budú nevrátené obaly, nevrátené fľaše. Koľko miliónov to asi je odhad? Tuto som si nepamätám, ale... Ale nejak tam sa ráta nejakých 10%, že sa nevráti v podstate. Ráta sa s tým, že keď sa dosiahne 90% na miera, čo ale nebude hneď, čo bude trvať niekoľko rokov, tak ako v tých systémoch, kde to už funguje, tak to trvalo niekoľko rokov, tak by to malo skončiť niekde okolo 90%. Myslím, že Nemecko už je úplne rekordman, že majú 95%. Ale v skutočnosti je asi polovica krajín v EÚ, ktoré to majú zavedené a ešte to neplnia. Neplnia tých 90%. A to je ďalšia vec, že nie je celkom istota, že teda sa to podarí splniť s týmto systémom. Je dôvodný predpoklad, že asi áno, po rokoch, keď sa nastaví dobrá výška zálohu, teda tej zálohovej platby, tak by to teoreticky malo ísť. Ale zatiaľ to nefunguje všade. No ale v princípe, ak dosiahneme teda povedzme tú optimálnu mieru nenávratnosti 10%, môžeme to brať, že desatina tých záloh je ako keby taká daň na spotrebiteľov za lenivosť, neochotu vrátiť fľaše. Čiže v podstate bude to pokuta. Hej, v podstate, čiže no. Môžeme povedať, že jedným z zdrojov príjmov sú aj tieto kvázi pokuty. Čiže to je taká tretia námietka. Bude to stať viac, bude to stať nejaké financie. Ale ja ešte prezradím, že my sme mali vlastne s Radom ekonomické reči pred časom a tam zaznela ďalšia zaujímavá myšlienka, že ono tu bude mať aj také nepriame ekonomické náklady pre obchody v tom zmysle, že nielen teda, že musia si kúpiť tie mašiny, musia si vyčleniť nejaké priestory, ale sú obchody, ktoré to nebudú povinné robiť. 300 metrov štvorcových? Myslím, že áno, 300 metrov štvorcových je teraz v tom zákone, že tie to budú musieť povinne, ktoré majú prevádzku nad 300 m štvorcových, ale také malé predajničky, tak tie sa budú môcť len dobrovoľne zapojiť do toho systému. Ale s tým, že teda keď mám malú predajňu niekde na dedine, na malej obci, tak oni nemajú priestor, kde to umiestniť. Aj. To je naozaj, to je veľký automát, potom je tam veľa priestoru na to odkladanie toho. To vlastne aj všetky farby asi musia byť oddelené, či oni sa potom budú dotriedovať? Tými farbami myslím, že ten stroj to neviem isto, ale oni sa dotredujú potom na linke v súčasnosti, ale myslím, že ten stroj to neviem, nie som si úplne istý. No ale to je vlastne otázka, či to bude výhoda alebo nevýhoda pre tie malé obchody, lebo ja keď doma si nazbieram tie fľaše a budem chcieť vrátiť 20 fľaší, tak pôjdem do obchodu, kde tú mašinu majú. Áno. A už tam tým pádom nakúpim. A jednoducho môže sa stať, že tieto malé predajničky, ktoré teda častokrát ako prežívajú len tak v rámci tej siete, že sú tolerované, tak môžu mať ešte väčší problém, že im ubudnú zákazníci. Určite áno. Aj signálom toho je aj to, že dve veľké združenia, ktoré zoskupujú týchto obchodníkov, zaujali úplne opačný postoj. Tí, ktorí združujú tých veľkých, povedali, dobre, tak my sa nejakým spôsobom prispôsobíme, platí to pre všetkých univerzálne. A tí, ktorí združujú aj takých tých malých, ktorí majú malé predajne, tak tí boli zásadne proti. Myslím, že jeden z tých hlavných argumentov bol práve toto, hej, že tam je to veľké, je to do istej miery znevýhodnenie tých malých predajní, pretože tam si síce možno raz kúpim fľašu, ale keď chcem naspäť ten záloh, tak to musím zaviesť do tej veľkej predajne a potom už si nakúpim v tej veľkej predajni. Takže... Ale keď sa bavíme o nákladoch, ešte ma napadla ďalšia vec, že máme priame náklady pre obchodníkov, de facto spotrebiteľov, nepriame náklady pre obchodníkov, ale sú aj náklady pre nás ako tých nosičov fľaší nazad do obchodov, pretože ja neviem, či to všetci vedia, ale tá podmienka je, že tie fľaše musia byť nafúknuté, musia byť v slušnom stave, nazvem to. Tým pádom odniesť, keď si prinesiem 12 2-litrových minerálok, tak v podstate taký istý objem, len nie vody, ale vzduchu musím zase zaniesť nazad, čiže bude si to vyžadovať nemalé skladovacie priestory ako pre domácnosť, chodenie do obchodu a voči alternatíve, že dnes mám proste ten kontajner pred domom alebo niekde na ulici, tam tú fľašu stlačím, zahodím, môžem to po jednej fľaši postupne riešiť, kdežto to potom ako výrazne skomplikuje ten môj život. Jednoznačne áno, tam treba si uvedomiť, v súčasnosti bežná domácnosť, ktorá sa rozhodla, že bude triediť, tak má 4 kontajnery, malé, 4 smetiaky, žltý, zelený, modrý, tak, a potom klasický na zmesak, hej, na zmesový komunálny odpad. Čiže má tam nejaké také 4 krabice. A teraz je pribudne vlastne piata, ktorá ale bude musieť byť dostatočne veľká, lebo
tá plastová fľaša už nebude ju môcť akože skrčiť, bude musieť byť v podstate nafúknutá, respektíve bude musieť byť v stave takom, aby to ten stroj vedel prečítať. Čiže nesmie byť znehodnotený ten kód tam, ten EAN kód. To znamená, že pribudne ďalšie miesto. Hej. Inštitút environmentálnej politiky sa dokonca zaoberal aj týmito nepriamými nákladmi, práve v súvislosti povedzme so zabratím toho priestoru v domácnostiach. A odhadli tie náklady nepriame na 14 až 24 miliónov eur, ktoré vzniknú v domácnostiach. Úbytok komfortu. Úbytok komfortu, vlastne kúpili ste si byt, máte tam nejakú rozlohu toho bytu, je tam nejaká cena za rozlohu toho bytu a zrazu vám ho z rozhodnutia vlády skrátia tú rozlohu. Pretože tam proste vznikne ďalší kontajner. A tak slúži im to kusti, že to takto je takýmto spôsobom vyčistili. Tak to im slúži kusti. No a ďalšia vec je potom tie prepravné trasy, samozrejme, lebo doteraz boli zvyknutí občania, hlavne v bytovej zastavbe, zaniesť to do najbližšieho svojho zberného miesta, teda toho kontajneriska, hej, kontajnerového státia. No a teraz to budú musieť voziť niekam do najbližšieho obchodu, ktorý nie je tak husto, ako je táto zberná sieť. To znamená, že s tými taškami budú musieť ísť potom do tej predajne. Ale z tej samotnej predajne tá mašina to lisuje, pokiaľ nie. Čiže minimálne odpadne to, že by kamióny vozili. Tá mašina to lisuje, potom to ale musí zabaliť do ďalšieho takého obalu, čiže tam vznikne ďalší obal. No a nepopierateľne to zvýši aj náklady na vlastne životné prostredie, pretože tam vzniknú nové prepravné trasy. Pretože to bude úplne iný systém, oddelený od toho, keď teraz chodí vlastne zberové vozidlo do toho kontajnera, kde sú všetky plasty. To zostane zachované, akurát, že odtiaľ vypadnú tie petky. A síce toto vozidlo už bude chodiť menej často, lebo keď tam vypadli petky, už sú v obchode, tak bude chodiť menej často. Ale do toho obchodu bude musieť chodiť s novými prepravnými trasami, s novými spotrebami a tak energií. To si dobre premostil teraz, lebo ja, ak som ťa sledoval na Facebooku, tak si najčastejšie, čo si ty spomínal ako takú nevýhodu, je, že vlastne tento nový systém ohrozí vôbec fungovanie toho zberu plastu, ako funguje dnes. Pretože v podstate mali by tu od toho roku 2022 zhruba fungovať paralelne dva systémy. Jeden, naďalej ostanú žlté kontajnery, kde budeme házať všetky ostatné plastové predmety, obaly, veci. A druhý teda zálohované fľaše, kde tu bude cirkulovať medzi obchodmi a nejakými tými spracovateľmi. Ty ale v podstate si mal námietku, že tie PET fľaše sú tou najcennejšou surovinou dnes v tých žltých kontajneroch, a teda, že sa to oplatí zberať tie kontajnery hlavne kvôli tým PET fľašiam. A v prípade, že tie PET fľaše do veľkej miery vypadnú z tých kontajnerov a budú teda samostatne cirkulovať, tak ten záujem zaoberať sa tým zvyšným plastovým odpadom výrazným spôsobom poklesne. Áno, jednoznačne áno. Ľudia sú, pre nich je proste tá plastová fľaša tá nosná ideová komodita, ktorú tam sú naučení už nosiť do toho kontajnera. Plus samozrejme dávajú tam aj iné plastové obaly, dávajú tam aj tetrapaky a v niektorých obciach, napríklad v Bratislave, tam idú aj tetrapaky. Takže toto, keď im vypadne, tak dá sa dôvodne očakávať, že poklesne dokonca aj vyzbierateľnosť tých zvyšných plastov, hej, tých obalov, ja neviem, z drogérií alebo ďalších. Takto sa to aj stalo, aj spomína to jedna štúdia, takto sa to stalo aj v Nemecku, že prvý rok dokonca pokleslo o 11% to vyzbieranie tých ostatných plastov, lebo ľudia už jednoducho sa na to vykašľali, áno, keď to tak nazveme. Ale teda vlastne otázka, čo vôbec sa s tou surovinou, dá sa z toho vôbec vytvoriť? Ona je, práve to je, o to ide, že vlastne tá petka je dobre obchodovateľná, relatívne dobre obchodovateľná, je o tú komoditu záujem. A tým, že prejde do iného systému, tak aj týmto OZVčkám to zvýši náklady, pretože prídu o príjmy práve z predaja tejto komodity. No ale s tým sa kalkuluje, že pri tých nákladoch zavádzania, či to je niečo, čo nie je v tých kalkuláciách, že bude pravdepodobne... V kalkulácii je spomínané práve aj že to zvýši aj náklady tým, ktorým sú v tých OZVčkách, áno? Takže tam je spomínaná suma, teraz neviem, 5 miliónov, 4 milióny, 5 miliónov ročne, čiže ďalšie náklady, hej? Ďalšie náklady, ktoré zdražejú, áno? Zdražuje celý ten proces. Toto bola podľa mňa taká trošku jednoznačná časť, že sme bušili do toho zálohovania. Ja teraz skúsim byť trošku viac prozálohať, nech to je také vyváženejšie. Takým súborom argumentov, prečo zálohovať, je voľne pohodený odpad. Áno. Argumentuje sa
teda neviem, či je to doložené na nejakých dátach, že tieto obaly tvoria nemalú časť, proste fľaše sú pohádzané po lesoch a podobne, a že práve toto by to malo nejakým spôsobom znížiť. No práve táto analýza toho litteringu, ja som hľadal nejaké štúdie, veľmi ťažko sa dá k tomu dopracovať, aj som oslovil niektoré združenia, že či nemajú náhodou takú združenia, ktoré sa zaoberajú práve tým, že chodievajú do lesa a zbierajú odpadky, že či majú nejakú takú zhruba analýzu. Nedopracoval som sa k údajom, ale zúčastnil som sa jedného takéhoto podujatia, kde sa hromadne vyzbieravalo práve z turistickej trasy a z vychádzkovej trasy tento pohodený odpad. A musím povedať, že tých 5 fľaší tam nebolo veľa. Ako, bolo to možno, neviem, 20%, možno 30%. Čiže nevyrieši to úplne práve vyhadzovanie odpadov do prírody. Pretože predsa len aj tí ľudia sú zvyknutí už naozaj, že tá 5 fľaša, tak viem, že to mám skrčiť. Navyše im to v tom ruksaku až tak nezavadza, keď to skrčí. Ale keď má nejaký zamastený sáčok z 10 alebo z nejakého jedla, tak nechce si zamastiť ruksak, tak ho samozrejme niekedy vyhodí. Hej. A toto v tej prírode naďalej ostane. To bolo vidieť na tej analýze práve toho vyzberaného litteringu, že tam bolo neuveriteľne veľa iných vecí. Tam boli aj rukavice, tam boli hocičo, proste. To je taká neidentifikovateľná zmes rôznych plastov a takých rôznych komodít. Takže by sme mali zálohovať aj sáčky, nie? Áno, keby sme chceli. Alebo napríklad aj ohorky z cigariet, áno, nedopalky. Ono je tam asi aj... Jako druhý argument, taký pekný, ktorý som videl, dokonca to ukazovali na nejakej štúdii, alebo to bola len viac menej nejaká anekdotická štúdia z Dánska, že tento systém umožňuje vytvoriť nový druh príjmov pre najnižšie sociálne vrstvy. Že v princípe tí určite, páni a bezdomovci vedia potom ako si zbierať tieto fľaše a minimálne teda v tom urbánnom prostredí potom vzniká taký sekundárny samočistiaci proces. Ja osobne som trošku skeptický v tom, že ja vidím, že u nás v meste na ulici sú spoločné kontajnery na železo, ktoré sú plné a nikto nepríde s károv, nevybere ich na tajnáša a neodveze do zberu. Hoci to železo je úplne jasná komodita, ktorá sa dá odviezť do zberu. Čiže nie som si úplne istý, či tá motivácia vôbec existuje dnes na Slovensku. Ale keď bude motivovaná tými 12 centami, tak určite bude. Ale aj pri tom železe máš motiváciu zaniesť to do plateného zberu a napriek tomu nevidím jednoducho, že by ľudia vyberali kontajnery so železom a odvážali. Ale možno, zase to je anekdotický pohľad, možno to tak nie. Lebo zase vidíme, že po Bratislave aj chodievajú takíto zberači s tými vozíkmi. Ale vidím ich pomenej, vidím ich oveľa pomenej. Ale podľa mňa tam je iný problém, že ten obal, aby spracovala tá mašina, musí byť fakt ako v dobrom stave, nie? Že ako náhle na ňo šlapnem, aj keby som ho znova nafúkol, tak to môže byť problém. Čiže ono... Už to môže byť problém a treba povedať, že nezbavíme sa toho litteringu, ktorý tam už dneska je položený v tej prírode, lebo ten už je za prvé znehodnotený, je nepoužiteľný a za druhé nemá ani ten kód. Hej. Takže on vlastne nebude v tom systéme. Takže spätne to určite nejakým spôsobom nepomôže. Platí to aj na plechovky inak, to, že nesmú byť skrčené? Či plechovky môžu byť skrčené? Neviem odpovedať presne na tú otázku, ale predpokladám, že tiež budú musieť byť stále, aby sa to dalo prečítať. Takže... To je podľa mňa taký inštinkt, nie? Že keď zahodím plechovku, tak ešte dupnem, aby som ju zbortil, takže úplne otázne. Ale viem, že to Dánsko práve tam to ukazovali na plechovkách, že tá plechovka tam stojí 25 centov ten záloh a že oni sú schopní za jeden cyklus vyzbierať povedzme 100 plechoviek, čo je tak 25 eur. Že dokonca oni chodia po pláži okolo ľudí, kde vidia, že je nejaká party alebo čo a priamo si od nich pýtajú ten odpad, čiže ty tam dopiješ pivo a už vidíte, teba stojí niekto a že akože, nedal by si mi tú prázdnu plechovku a ešte človek akorát dá, síce stratí ten záloh, ale aj tak vedieť, že ju nikam neponesie. Čiže možno, aspoň tu môžeme to tak zaonať, čiže minimálne v tomto ohľade možno to nejaký prínos bude mať, ono je to vlastne teda sociálna politika, keď sa nad tým tak zamýšľam. Len neviem, či to bol úplne zámer zákonodarcu. Bez pochyby, najmä takí majetnejší ľudia, majetnejší obyvatelia, nebudú mať, pre nich tá 12 centová pokuta, keď ju nazveme, ten záloh, nebude až taký motivačný, že by to vracali naspäť do obchodu, ale zostane to niekde buď v bežnom smetiaku, alebo niekde možno v tom... Tak ono, jak sme sa bavili, sú tam náklady nielen toho miesta, ale aj toho, že ja musím ísť
do obchodu, zobrať to z auta, ísť k tej mašine, ktorá bude bohvie kde, a teraz to tam po jednom strkať, kto by niekedy vracal sklenené pivo a fľaše, vie, že každá tretia sa mu vráti, musí tam 4 krát strčiť, ide to pomaličky a jednoducho ako to trvá 5, 7, 8 minút zbaviť sa takej väčšej zásoby, čo teda tiež asi môže byť do značnej miery demotivujúce pre ľudí, ktorí jednoducho ten čas si vážia. Čiže ja myslím, že sme to teda v celku zhrnuli, ale ešte viac to skondenzujem. V podstate môžeme povedať, že prvá námietka je, prečo sa toľko tým plastom vlastne vôbec zaoberáme. Je to neškodný odpad v princípe, že ako neprchajú z toho nejaké škodlivé látky do prostredia. Je to v celku inertné, dá sa to dobre stlačiť, dá sa to dať na kopu. Je tu otázka mikroplastov, ale otázka mikroplastov je podľa mňa skôr otázkou toho litteringu, toho voľného pohodenia, lebo ako akákoľvek skládka, tam predpokladám, že je dostatočne zabezpečená na to, aby nejakým spôsobom do spodnej vody alebo podobne tie mikroplasty neunikali. Tie mikroplasty sa netýkajú až tak tých PET fľaší, skôr sa to týka povedzme nejakého oblečenia, ktoré obsahuje ten polyester alebo teda respektíve ten plast. Tam vzniká hlavná produkcia tých mikroplastov. A treba tiež ale povedať, že zatiaľ vôbec nie je preukázané, že by mikroplasty škodili. Hej. To zatiaľ nie je. Videl som aj na stránke dokonca Európskeho parlamentu, je to tak uvedené, že naozaj nie je to isté. Videl som jednu prednášku minulý rok na konferencii, kde bol práve vedec, ktorý to vysvetloval a tiež povedal, že teda nie je tam isté. Ono to nevyzerá príjemne, že by sme mali nejaké sekané plasty do seba tlačiť, ale v princípe je to... Zdá sa, že je to inertné aj v ľudskom či živočíšnom tele. Ako ten argument môže byť, že tak je to neobnoviteľný zdroj, je to vlastne ropa, mali by sme to nejakým spôsobom vracať do systému, ale ja si myslím, že na to je veľmi krásna odpoveď, že je tam cenový mechanizmus, ktorý vidíme aj pri plastoch, že ako náhle ropa klesne pod nejakú cenu, tak ten záujem o ten plastový granulát na spracovanie klesá, naopak keď tá ropa rastie, tak oveľa viac ľudia, teda výrobcovia, chcú. S tým, že samozrejme, ja som teda čítal, že do fľaše sa dá vrátiť len zhruba 45% toho odpadu, pretože ten nemá na 100% tie vlastnosti. On sa vlastne len primiešava. Že je to vlastne len taká prímes, aby tá fľaša mohla znova vzniknúť. A ak niekto teraz si myslí, že je to nejaký vzácny zdroj, ktorý by sme mali zachovať, tak ja si myslím, že jedna z možností je jednoducho odseparovať to a nasypať to na skladke na kopu. A nech si to tam niekto za 20, 30, 50 rokov nájde a možno o 50 rokov jednoducho to len takto otvoria, bude tam kopa plastu, ktorý si môžu vymajnovať a keď bude existovať nejaká jednoduchá technológia na spracovať. Ale budiš, každopádne je to otázka odpadu, ktorého je strašne málo, teraz sústredili sme sa na taký dobre cieliteľný, populárny viditeľný odpad. Viditeľný. Je to čo je vidieť. A to je práve hlavný dôvod tej regulácie, že ľudia si povedia, aha, to je tá PET fľaša, ja som ju videl niekde v prírode alebo niekde vo vodnom toku, v rieke. A vadí mi to, lebo je to neestetické. Je to škaredé. Reálne to je, z hľadiska životného prostredia, to není taký významný problém. Je to v podstate malý problém, samozrejme je to problém, všetko, každý zásah človeka, každá produkcia človeka poškodzuje životné prostredie. Ale keď sa pozrieme na tú mieru, množstva odpadov a toho, že niektoré sú nebezpečné, niektoré sú biologicky rozložiteľné, množstvo ďalších komodít, ktoré sú oveľa nebezpečnejšie pre životné prostredie, tak v tomto hľade je to v podstate veľmi malý problém za strašne veľa peňazí, ktoré sa rozhodlo ministerstvo do toho vraziť. Mňa to osobne veľmi irituje, keď vidím niekde na hrebení pohádzané fľaše. Na stranu je za tie milióny a milióny, čo tu bude stať ročne, dodatočne bavíme sa minimálne o jednotkách miliónov, tak som to pochopil, nad rámec toho, čo sa platí dnes. Za tieto peniaze išla zorganizovať armáda verejnoprospešných prác, ktorá by jednoducho 4-krát ročne prešla všetky turistické chodníky s vreciami v rukách a jednoducho vyzbierala. Že zase aj toto je alternatívne riešenie, ktoré vôbec nezaznelo, pretože poďme zálohovať, poďme recyklovať, to je populárne. Napriek tomu, že teda možno by toto malo väčší dopad na tú estetickú stránku tohto problému. Určite áno, nepopieram, samozrejme je tam veľmi veľký problém, však bolo to aj medializované na východnom Slovensku. Áno, lebo sú tam isté skupiny, ktoré obyvateľov, ktorí nemajú takýto návyk už triedenia a odkladania odpadu,
A tam dochádza napríklad aj takému výraznejšiemu znečisteniu nádrží, povedzme. Myslím, že sme prebrali záloh od spodu po vrch. Viac menej je to rozhodnuté, čiže už trošku sa bavíme tak po funuse. Každopádne minimálne to bude zaujímavé sledovať a po pár rokoch vrátiť sa k tomu, že ako vyzerajú naše lesy a či sa stal zázrak a ten záloh niečo spravil, alebo naopak nás to bude len všetkých otravovať, ale v princípe sa absolútne nič nezmení. Díky, Rado, mal si tu čest byť prvý hosť, ale každopádne hlavne my ti ďakujeme, že si nám o tomto porozprával a veľa šťastia s odpadom. Ďakujem.